ale pre nich je prvým bodom ich programu digitalizácia. A my teda určite nie sme za digitalizáciu, ale sme za to, aby tu bolo zachované právo na hotovosť. Inak spomenula som si také déjà vu na naše úplne prvé vysielanie, kedy som povedala jednu vetu, že ak pri zdroji našej pitnej vody bude stáť vojak v ozbrojení a so zbraňou. Nepovedala som americký, povedala som vojak, je jedno či americký, alebo nemecký, alebo akýkoľvek iný a bude ti zakazovať sa napiť z tej vody, tak sme zle. A o tom vlastne Rudo rozpráva. Fakt si to len uvedomte, že naozaj tečie nám z toho kohútika pitná voda, splachujeme s pitnou vodou a teraz vytvárame CO2 a tak ďalej, ale už nejdem zachádzať do týchto tém. Vládou schválenú výšku HDP vnímam ako neoptimálnu pre zabezpečenie pohodlného chodu RTVS. Žiaľ Bohu, stáli sme sa povrchnými, ľudia otupievajú,